Čaute kamoši Legoši a vítajte v mojej novej Lego Room. Ospravedlňujem sa za to, že dlhšiu dobu nevychádzali žiadne nové videá na mojom kanále. Mal som nejaké osobné problémy, sťahovanie. No konečne som presťahovaný do nového bytu a chcem začať znova budovať Lego mesto. Takže vítajte ešte raz v mojej Lego izbe. Zatiaľ väčšina Lego sektorov je stále zabolená ešte v krabiciach. Nebol čas všetko vybaliť. Niektoré veci neprežili, žiaľ transport. A veci Lego sety, ktorí transport neprežili návštevu môjho malého synovca, ktorý je známy tým, že je to malý Lego svetov. No tak bude čas a priestor a začnú budovať celé Lego mesto oznova. A preto by som chcel točiť znova videá na môj kanál a dokumentovať celú cestu budovania mesta od plného začiatku. S tým som sa s vami raz podelil. Takže dnešné video bude také kratučké. Ukážem vám, ako to tu taká vyzerá. Je tu strašný neporiadok. Lego sety sú povybalované, niektoré z krabíc, také sú v poličkách, strašne veľa Lego setov čaká ešte na postavenie do budúcna, ktoré pribudnú tohto Lego mesta. No a čaká nás spolu, myslím si, že veľa práce a veľa zábavy. Budem rád, ak do komentárov budete písať vaše pripomienky, či by sa vám v meste páčilo, čo by som mal zmeniť, prípadne umiestnenie budov v tom layoute, ktorý plánujem, či je správny, alebo by ste to riešili nejak inak, by každý na každý názor. Priestor, ktorý tu mám, je žiaľ skromnejší ako v byte, v ktorom som mal pôvodné Lego mesto, ale snáď sa mi podarí tie priestory čo najefektívnejšie a to Lego mesto bude také dobré, ako bolo to predtým a možno ešte aj lepšie. Takže dúfam, že sa nám to spolu podarí. Ak sa vám video páči a chcete podporiť, tak vás poprosím o like na toto video, komentár, aby ho posunul algoritmus a video viacero ľudí. Ďakujem vám ešte raz a teším sa na vás v ďalšom videu, ktoré snáď bude uverejnené v nejakom krátkom čase a nebude mať takú dlhú prestávku, ako som mal teraz. Majte sa pekne a ešte raz teším sa na vás v ďalšom videu. Pekný deň.